Od 1. do 5. februára sa v našom meste budú konať 10. majstrovstvá Európy kniazov v halovom futbale. Ich cieľom je cez šport priblížiť cirkev a kniazov bližšie ľuďom a ukázať, že kresťanské hodnoty sa dajú žiť v každej oblasti života. Slovensko sa týchto majstrovstiev zúčastňuje od roku 2009. Našim najväčším úspechom bol rok 2013 v Slovensku, kde slovenskí kniazy obsadili tretie miesto. Našu reprezentáciu aktuálne tvoria kňazi oboch obradov z troch biskupstiev – Košickej eparchie, Košickej arcidiecézy a Prešovskej arcieparchie. Hlavnými organizátormi tohtoročných jubilejných desiatých majstrovstiev sú Košická eparchia a Košická arcidieceza za výraznej podpory mesta Michalovce a obce Kaluža. Program dvoch hracích dní bude v útorok 2. februára a štvrtok 4. februára v Michalovciach. Hrať sa bude v Chemkosta v aréne aj v hale Gymnázia Pavla Horova. Okrem favorizovaného a šestnásobného majstra Európy z Polska sa Slovensko stretne v základných bojoch v skupine aj s kňazmi z Čiernej hory a nováčikom v súťaži kniažským družstvom z Českej republiky.